20. júna popoludní patril holícky klub seniorov obľúbenému Junialesu. Na zábavnom podujatí privítala prítomných vedúca agentúry Echo Stanislava Mrázova. V mene mesta Holíč prišiel účastníkov pozdraviť vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Kvôli daždivému počasiu sa podujatie muselo uskutočniť vo vnútorných priestoroch klubu. Malá zmena však nikomu nevadila. Tí, čo prišli, vytvorili doslova rodinnú atmosféru. Aby bolo veselo aj na tanečnom parkete, seniori pozvali záhoráckych heligonkarov Ladislava Michálka a Miroslava Zálešáka. Pri ich pesničkách bolo v sále neustále živo. A tak nečudo, že mnohým sa ani v neskorých podvečerných hodinách odchádzať domov ešte nechcelo.